naozaj nechceš ísť s nami? Poď, kúpime prístelku, hraňajky ti možno dajú. No, tak učenie sa doučíš. No, pohode, zvládnem to. Hej? Počúvaj, keď odídeme, tak nám nechaj takú hoďku, kým spravíš žúrku, hej? Lebo ak bude mamka plakať, tak to otočíme a sme späť. Uh-huh. A postaraj sa mi poriadne o Herkulesa, hej? Jasné. Pokojne to tu podpa, ale zajac nech prežije. Dušan, zajtra príde dedo. Do tej doby maximálne dáme na seba pozor. Áno? Žiadne porno. A keď tak iba muž a žena a nie sadomaso, dobre? Ja ho vychovávam. Však ja len doplňujem tvoju výchovu o poznatky nadobudnuté v školstve. A neotváraš žiadnym cudzím ľuďom? Až vôbec nejak sú silnejší ako ty. Dobre, hlavne si to užite. Budete tam mať aj nejaké uteráky v tvare labuti? Ak áno, tak ti pošleme fotku. Dobre? Poďže skoro som zabudol. V chladničke máš všetko, čo potrebuješ, áno? Toto daj v pondelok Majerikovi. Sú tam suplovačky. Aha. A má to aspoň nejakú hodnotu? By to boli nejaké výsledky, že by som to strelil oktavákom? Ak sa ti to podarí, rozdelíme sa. Dobre. Dobre, chlapte, čo? Poď, prosím ťa, to rozmyslí. Lebo nám prepadne záloha Nočná mora Slovákov. Čau. Čau. Čau, pusu. Ahoj. Ahoj.